Zdravím vás, kolegovia rybári. Tiež máte pocit, že v zime sú ryby ako zakliaté? Všetko, čo fungovalo v lete, je zrazu úplne na nič. Stojíte pri vode, je vám zima a záber nikde. Čo ak vám poviem, že chyba nie je v rybách, ale v nás? V tomto videu si rozoberieme, prečo sú rady z letných rybárskych videí v zime tou najhoršou pascou, do ktorej sa môžete chytiť. Ukážem vám zásadné rozdiely v správaní rýb a prezradím, prečo vaše obľúbené letné nástrahy a techniky teraz len odháňajú ryby. Myslíte si, že ryba je ryba a je jej jedno, či je júl alebo január, tak sa pohodlne usaďte, možno budete prekvapení. Každý rok je to rovnaké. Príde ochladenie a mnohí z nás sa snažia aplikovať osvedčené letné postupy, len v teplejšom oblečení. Prečo? Pretože YouTube a sociálne siete sú plné dynamických videí z leta. Rýchle zábery, agresívne útoky dravcov, veľké krmné kampane. Vyzerá to skvele. Ale zimná realita je úplne iná. Je pomalá, tichá a vyžaduje si úplne iný prístup. Frustrácia z neúspechu potom vedie k tomu, že si povieme, v zime jednoducho neberú. Ale to je obrovský omyl. Berú, len my ich lovíme zle. A dnes si ukážeme prečo. Poprvé, a to je absolútny základ, je to metabolizmus. V lete, v teplej vode je ryba ako nadúpaný športovec. Jej metabolizmus beží na plné obrátky, potrebuje veľa energie a preto aktívne loví. Predstavte si to ako auto s vysokou spotrebou. Neustále potrebuje doplňať palivo. Preto reaguje na rýchle a agresívne nástrahy. Vidí v nich výdatný zdroj energie, ktorý sa oplatí prenasledovať. Je to jednoduchá rovnica. Veľa pohybu znamená veľa jedla. A teraz sa pozrime na zimu. Voda má pár stupňov nad nulou. Ryba je studenokrvný živočích, takže jej telesná teplota klesá spolu s vodou. Jej metabolizmus sa extrémne spomalí. Je ako medveď na zimnom spánku. Každý pohyb, každý výdaj energie si musí dobre rozmyslieť. Nepotrebuje veľa jesť, pretože takmer žiadnu energiu nespaluje. Jej hlavným cieľom je prežiť do jary s minimálnou námahou. A toto je ten najdôležitejší fakt, ktorý musíte pochopiť. Z toho logicky vyplýva zmena správania. Letná ryba je lovec. Aktívne vyhľadáva korisť, prenasleduje ju, útočí. Zimná ryba je skôr zberač. Ak niečo žerie, tak len to, čo jej doslova pristane pod nosom a nevyžaduje si to takmer žiadny pohyb. Preto agresívne vedenie nástrahy, ktoré v lete provokuje, v zime pôsobí ako poplašná siréna. Ryba si povie, na toto nemám energiu, toto je nebezpečné a radšej sa stiahne. Ďalší obrovský rozdiel je v lokalite. V lete nájdete ryby takmer všade. V plytčinách, pri brehoch, v trávach, na hladine. Voda je prehriata a plná kyslíka. V zime je to presný opak. Ryby hľadajú miesta s najstabilnejšou a najteplejšou vodou. A to sú takmer vždy tie najhlbšie miesta vo vašom revíri. Hlboké jamy, korytá rík, miesta pod haťami. Tam, kde je teplota vody o 10 stupňa vyššia a stabilnejšia. Hádzať nástrahu do letných plytčín je v zime strata času. Poďme ku krmeniu. Pamätáte sa na tie letné videá, kde sa do vody sypú kilá kukurice a partiklu? Vytvorí sa obrovský krmný mrak, ktorý priláka ryby zďaleka. Ak toto urobíte v zime, práve ste si zabili svoje lovné miesto na niekoľko týždňov. Pár guličiek boilies alebo hrst červov je viac než dosť. Ryba s pomalým metabolizmom sa nasíti z jedného sústa a odpláva. Vašim cieľom nie je rybu nakrmiť, ale len vzbudiť jej zvedavosť a prinútiť ju k jedinému chybnému sústu. Vôňa a chuť. V teplej vode sa arómy šíria rýchlo a na veľkú vzdialenosť. Preto fungujú sladké ovocné príchute. V studenej vode je to inak. Molekuly sa šíria oveľa pomalšie. Potrebujete niečo, čo funguje aj v chlade. To sú atraktory na báze alkoholu. Korenisté a rybacie príchute. Musia byť oveľa koncentrovanejšie, aby sa k rybe vôbec dostali. Letná jahoda v zime jednoducho nemá ten správny účinok. A čo farby na strach? V lete, v kalnej vode plnej planktónu sú kriklavé farby slop, fluo žltá, oranžová, ružová, tie skvelé sú vidieť. Ale v zime je voda často kryštálovo čistá. Ryba má čas si vašu nástrahu dobre prezrieť. Kriklavá farba v takomto prostredí pôsobí extrémne neprirodzene a podozrivo. Siahnite radšej po prírodných farbách, hnedá, čierna, tmavozelená. Menej je niekedy viac a v zime to platí dvojnásobne. Rýchlosť vedenia nástrahy.
Toto je chyba, ktorú vidím najčastejšie. Rybár príde k vode a automaticky navíja rovnako rýchlo ako v auguste. Ale v zime neexistuje korisť, ktorá by sa pohybovala rýchlo. Všetko je spomalené. Vaša nástraha musí kopírovať tento pomalý, letargický pohyb. Gumu ťahajte po dne extrémne pomaly, s dlhými pauzami. Wobbler, veďte takmer krokom. Dajte rybe čas, aby si nástrahu všimla a bez námahy ju zobrala. Hluk a vibrácie. Wobblery s hrkálkami alebo rotáčky, ktoré v lete vytvárajú silné vibrácie, sú v zime často kontraproduktívne. V tichej zimnej vode je každý neprirodzený zvuk rušivý element. Ryba je plachá a opatrná. Hlučná nástraha ju skôr vyplaší. Zvoľte radšej tiché nástrahy, ktoré sa pohybujú nenápadne. Ticho je v zime vašim spojencom. Veľkosť nástrahy. V lete platí rovnica veľká nástraha, veľká ryba. Ryba je ochotná investovať energiu do prenasledovania veľkej koristi. V zime je to naopak. Ryba hľadá čo najjednoduchšie sústo. Malá nymfa, jeden červík, malý twistrik. To sú veci, ktoré zimná ryba bez váhania zoberie, pretože to pre ňu nepredstavuje žiadnu námahu. Zabudnite na veľké gumy a wobblery. Zmenšujte. A teraz niečo k výbave, konkrétne vlasec alebo šnúra. V lete, keď lovíte v prekážkach, potrebujete hrubší priemer, aby ste rybu udržali. V zime je voda čistá a ryba vidí všetko. Hrubý vlasec je ako lodné lano. Nie len, že ho ryba vidí, ale ovplyvňuje aj prirodzený pohyb malej nástrahy. Prejdite na čo najtenší priemer, aký si môžete dovoliť. Fluorokarbon ako nadväzec je v zime takmer povinnosť. Detekcia záberu. Letný záber je často brutálna rana do prútu. V zime záber môže byť len jemné oťaženie, spomalenie vlasca alebo takmer neviditeľné drgnutie do špičky. Ak máte príliš tvrdý prúd a hrubú šnúru, tieto jemné zábery ani nezaregistrujete. Potrebujete citlivý prúd a neustály kontakt s nástrahou. Musíte sa naučiť čítať tieto sotva postrehnuteľné signály. Načasovanie lovu. V lete sú najlepšie skoré rána a neskoré večery. V zime toto pravidlo často neplatí. Ryby sú najaktívnejšie počas najteplejšej časti dňa, teda zvyčajne okolo obeda, keď slnko aspoň trochu prehreje vodu. Vstať o 4 ráno v januári je síce hrdinstvo, ale z rybárskeho hľadiska často úplne zbytočné. Pospite si a k vode choďte neskôr. Sledovanie počasia. V lete sa tešíme zo stabilného, teplého počasia, v zime môže byť najlepším spúšťačom aktivity rýb práve zmena. Mierny odmek, oteplenie o pár stupňov alebo stabilný nízky tlak môže ryby prebudiť z letargie. Naučte sa sledovať predpoveď a tlakomer. Niekedy je lepšie počkať na ten správny deň, ako mrznúť pri vode zbytočne 3 dni po sebe. Trpezlivosť versus aktivita. V lete môžete aktívne hľadať ryby, prechádzať okolo brehu a prehadzovať veľké úseky. V zime sú ryby často zhromaždené na veľmi malom priestore, vo svojom zimovisku. Ak nájdete takéto miesto, nemá zmysel chodiť ďalej. Vašou úlohou je trpezlivo a metodicky preloviť toto jedno miesto rôznymi nástrahami a rôznymi spôsobmi. V zime neprídu ryby za vami. Vy musíte nájsť ich. Jemnosť výbavy. Hrubý letný prúd na sumce je v zime dobrý akurát tak na podopretie. Potrebujete jemnú výbavu. Ľahký prúd, malý naviak, tenký vlasec. Len s takouto zostavou dokážete správne odprezentovať malú nástrahu a cítiť jemné zábery. Hrubá výbava zabíja citlivosť, ktorá je v zime kľúčová. Živá nástraha. V lete je najlepšia čo najživšia a najpohyblivejšia nástraha. Červy sa vrtia, rybka pláva, v zime je to inak. Príliš aktívna nástražná rybka môže pôsobiť podozrivo a dravec na ňu nebude míňať energiu. Niekedy je lepšia mŕtva rybka na dne alebo veľmi letargický červ. Musíte napodobniť to, čo sa v prírode reálne deje a v zime sa toho veľa nehýbe. Priehľadnosť vody a maskovanie. Ako som už spomínal, zimná voda je často veľmi čistá. Ryba vidí nielen vašu nástrahu a vlasec, ale aj vás na brehu. Kriklavá bunda a dupanie po brehu sú istý spôsob, ako si vyplašiť celé okolie. Tichý pohyb, nenápadné oblečenie a snaha skryť sa za prekážky sú rovnako dôležité ako správna nástraha. Čítanie vody. V lete vidíte aktivitu na hladine zálovy, pohyb. V zime sú signály oveľa jemnejšie. Jediná bublinka, ktorá stúpa z hĺbky alebo mierne zakalenie vody, môže prezradiť prítomnosť rýb. Musíte sa naučiť vnímať tieto drobné detaily. Zimný rybolov je viac o pozorovaní a premýšľaní než o bezhlavom hádzaní.
A posledný 20. bod je ten mentálny. Letný rybolov je akcia, rýchlosť, adrenalín. Zimný rybolov je šach. Je to o premýšľaní, stratégii a trpezlivosti. Ak sa snažíte hrať zimný šach s pravidlami letného futbalu, nemôžete vyhrať. Musíte úplne zmeniť svoje myslenie. Spomaliť, stíšiť sa a prispôsobiť sa rytmu zimnej prírody. To je to najväčšie tajomstvo. Takže, ako vidíte, zimný rybolov nie je len letný rybolov v bunde. Je to úplne iná disciplína. Spomalený metabolizmus, pasívne správanie, potreba šetriť energiu, to všetko mení pravidlá hry od základov. Ten najväčší zlom však nastáva v hlave. Keď prestanete myslieť ako letný lovec a začnete uvažovať ako zimný stratég, ktorý rybe ponúkne tú najjednoduchšiu možnú korisť s minimálnym výdajom energie. Zrazu tie jemné, takmer neviditeľné zábery začnú dávať zmysel a vy zistíte, že ryby berú aj v zime. A často aj tie najväčšie. Ďakujem, že ste to dopozerali až sem. Ak vám toto video otvorilo oči, hoďte mi tam like a nezabudnite na odber, aby vám neušiel ďalší diel. A teraz som zvedavý na vás. Aká najväčšia letná chyba vás stála rybu v zime? Napíšte mi to do komentárov, poďme o tom podiskutovať.